dneska si ideme natočiť nové video, vlastne som tu nový a chcel by som len povedať, že dajte odber so zvončekom a dajte like, ďakujem. Pomôže mi to v tvorbe a teda. Som tu nový vlastne, to som vám už hovoril a dneska si ideme zahrať Fortnite, budem natáčať Fortnite na mojom kanáli. A budem natáčať sola, duo, tria alebo squady aj niekedy. Záleží, kto bude hrať s mojich kamarátov, takže tak. Keby ste sa pýtali, že prečo hrám na mobile, tak mám to na počítači a neviem to hrať dobre na počítači, takže vlastne mám pripojený gamepad, joystick sa dá tak povedať a tak to hrám. Na počítači sa mi to nehraje pohodlne a teda proste. Dneska si dáme reloady, sola, zatiaľ. Budem tu vydávať, neviem, jedno video denne, tak, asi, možno. Keď budem mať čas, tak budem vydávať, ale skôr tak jedno video denne budem určite vydávať. Takže tak. Potom vám určite dajte k môjmu kamarátovi odber so zvončekom aj like. Tuto vám to hodím. Malo by toto byť. Vlastne s ním natáčam Fortnite. A teda. Má tam aj video s ním. Akože ja s ním ako hrám, ako sme vyhrali. Teda, neviem, či to vydal ešte, ale určite sa má čo tešiť od neho. Takže ideme si zahrať Fortnite a dúfam, že dáme nejaký win dobrý. Mohli by sme. Kde ideme? Ideme do Tilted. No nemusel ani označovať, ale však nevadí. A ešte som zabudol povedať, pohodlne sa usadte, doberte si nejakú dobrú námku alebo pitie a pozerajte. Nie som až tak dobrý, ale tak dá sa to pozerať. Máme si to čak spoče. A ľudia, môžete ma aj ohodnotiť, ako hrám na mobile. V komentároch. Taktikalku. Ideme do fightov. Okay. Skoro dám triple a skoro som aj padal na full damage, skoro. Dám double edit, potom vám dám aj video, základné edity, čo viem. Niekedy buď dneska alebo zajtra to natáčam, aby som to mal pretočené, alebo uvidím. Alebo nehajte sa ešte sa nehajte prekvapiť, lebo nebudem len Hej, bože, potrebujem sa vyoktať. A proste viete, čo myslím. To typek? Či to som bol ja? Bohatstvo. Ľudia, potom ma nehejte za to, že som krivý. Ešte neviem, prečo som krivý.
Proste som krivý. Tento si nám tu chýbal. Nespamuj. Bohatstvo tvoje. Hovorím, že som krivý jak. Ja som krivý, proste, chápete? Ja som mohol mať free kill a som krivý. Počkaj. OK, tak ideme. Tak ideme na mostiček, výherniček, to tomu ja tak hovorím. No mám nejaké náboje. Ideme sa pozrieť tu. Biga, to sa mi hodí. Už sa bukol. Toto video bude také chill, že zatiaľ. Môj aim, nehodno to proste, ja som krivý. Ja som taký krivý, bože, že to svet ani nevidel. Mohol by som to zboxovať. Ideme skočiť? Či poviete? Čakaj, tam bol typek? Či ja som... OK. I believe I can fly. Čakaj, tu nie je niekde typek. Tu niekde je typek. Už neviem kde. Dáme mu free kill. No, s killami. Tak. On ma zabije, GG. Aj, ten chameleon, no. A však nevadí, nechal som mu free kill. Aj tak som musel dať picket, ale proste je tam ten noob ešte. Viete, čo následuje? Není tam. No, tak ho idem vyspamovať. Či? Alebo nechám ho. Chudáka. My som nemal shockwave, čo asi? No, nemal. Jedeme všechny do prdele. Huj, haj, haj, huj, haj, haj. Ježišku. A ešte mi napíšte, ako ste si užili Vianoce. Či boli dobré. Alebo... A ešte sa ospravedlňujem na ten zvuk, ale máme návštevu. Keď to počujete, tak prepáčte. Ježiš. Co tu mám? Huntingu si doberiem určite. OK. Odkiaľ? Nespamuj, decko! Ja mám už 0 reboot, ja proti nemu nejdem. Ja mu utečem, ja proti nemu nejdem. Decko spamovacie. No, alebo nech ide.
Ja som taký krivý, jak... ...91. Áno, už uteká DGško. Čo? Teraz má pišky dole. Som ho trafil. Uchyl. Toto tomu idem dať. Nespamuj, ty decko, vie... No, bože. Dobre, nebudem toxic. A tak skúsime ešte jednu hru. A uvidíme, ako to bude. Keby tak dýcham, tak som teraz mám nádchu, tak preto. Vlastne, keď máte odber aj od toho Mateusa, od toho môjho kamaráta, tak mu asi poznáte. Skončili sme druhý kvôli deckám, jak túto, bol som 18 teraz. Ja vám to dám ešte tam to máte, keď si to pretočíte. Viem teraz, na koľkáte minúte to bolo, ale tam ste to mali proste. Jeho, ako sa tam volá, na YouTube kanál, teda. Poď connect. Vlastne na telefóne to dlho aj connectinguje, neviem prečo. Wi-Fi mám dobrú, takže prečo to neviem už. Tuto flexi, hej, z 0. Akože ja mám tiež málo, ale tak mám určite viacej než 0. Bohatstvo. Vidíte, aký som krivý? Akože musí sa zalepšiť, keď mám dobrý aim. A teraz sa dozúčim na tom aimu ľudia, tak na to. Určite sa zlepším, alebo mohol by som sa aspoň. Ideme na most, alebo na tilted? Ideme na tilted. Nech to je akčnejšie. Ľudia, prepáčte za moju výslovnosť, ale ja sa niekedy potrebujem aj vykoktať trošku. Tak nedávajte hejty potom. Teraz sa budem snažiť, OK. Teraz sa budem snažiť, ľudia. Aha. Ježiš. Nič mi iné neostávalo. Míčka som si mohol dobrať. Čo som spravil? Ja sa idem radšej nahylovať a budem ticho. No to video bude trošku aj dlhšie, než som očakával.
Ale tak, čo mám robiť? Už viem, prečo mi dal taký dosť veľký hit. To nečakal, ježiš, nečakala. Teraz sa budem fakt snažiť, ľudia, takže držte mi palce. Díky. Ok, ideme si pre ňoho. Ježiš, môj aim. 2 proti 1. A toto som pokoľkokrát zabil. On spamuje. Idem asi od neho preč. Zabudni, ja s tebou fajtiť nepôjdem. Mi stačil jeden hit a som mŕtvý. Áno, zabudni. Rýchlo. Prebijem si zbraně. Tak dlouho prebíja. Treba by som nejaký medkit alebo čak sploše. Lama. Jedeme si pro lamu, ty vole. Lama je naša. OK, no, jo. Medkit, sme vybavení. Ďakujem pekne. Fortnite boh, ďakujem. Teraz keby ma niekto vyspomol odtiaľ, to taký rage by som mal, že neviem čo. Ale toto dáme, toto je posledná hra. Áno. Sorry, že tak hrám, prepáčte mi ľudia, ale tak nie som ani vytrenovaný. Zase ďalší spamer, ale dúfam, že dáme vy, lebo mohli by sme. Daj edit. Ja som kokot. Prepáčte. Nespamuj, prosím, nespamuj. Nie, zabuď. Ja to môžem kašľať. Prepáčte to slovo, povedal. Ale proste, keď niekto spamuje, tak poznáte ten rage proste. Prepáčte ľudia. No tak tomuto dám strašný výklep nubovi. Áno, ja som taký slepý. Bohatstvo. Ešte aj on, keď ma zabije. No to by som vymazal hru celú. Čo ja to vlastne nechám, ale si toto. Ja, ľudia, som povedal, že nejak sa budem snažiť, ale no, prepáčte, že som taký nerozohratý. Proste zapnite si môjho kamaráta video a tam som rozohratý a tam hrám lepšie aj. Ja v solách neviem hrať, tak vám to poviem. Ja som zvyknutý v solách. Ani editovať dobre neviem teraz. Som ani double. Som pred chvíľou vstal. GG. Vstal som pred chvíľou, takže aj tak. Ja mám tiež poslednú rybu, takže sa musím aj snažiť. OK.
To kto? To kto? A odkiaľ? Ja nemám zbranie, tak ty proti mne nechoď proste. No zabije. Áno, za strom sa schovávaj, za strom. Ja na blízko nemôžem ísť, lebo ja nemám nič na toto. 2, 1. Ja to môžem, ukážte mi proste, ja som taký krivý, ja neviem čo ľudia, takže prepáčte mi to. Mám 0 ribotov, takže ľudia musím ísť nejak hrať, hej. Takže ja viem, že hovorím furt dokola, že budem sa snažiť, ale hovno z toho. Proste teraz už fakt musím ísť tak. Lenže ale tak nemám ani zbraň. OK, a teraz čo si mám zobrať? Ale to je špada, že to je Mavonka, som nevidel. OK. OK, mám spasa. Je tam nejaká tá výhra na šancu, keď mám spasa. Ale nemám healy. Už je tak, no. Ideme niekoho vyžebrať. Ideme tam dať toto. Ideme niekoho zabiť. GG, som taký slabý. OK, tuto, typek. No to nie je ten typek, čo som si dával 1v1 na ďalku. Na čo mi dávate mne spasa do ruky, keď si neviem hrať? On ma zabije, ešte uvidíte. Ešte odletím. Zabijak. Kde si odletel? Táčik. Čaky. Aspoň, že niečo. Musím asi preobliť. Minigun. Heal. Budem asi medkit. A následuje tá pravá toto. Keď si pozrete tie videá, tak si pozrite, aký som ja, tak dá sa s minigunom, hej. Tak teraz, keby toto neurobím, tak som asi v prdeli. A odkiaľ je ten typek, ma zaujímalo. No. 19. On mi no, OK. Jak vidím, tak musím ísť na blízko. Ježiš. No čo zase? Ja zase prehrám. Vidíš, ja som... A mi sa to nedá ani editnúť proste. A nemám ani matro. No idem preč. Áno, pekne. Pekne, ľudia moji, pekne. Tu som ja proste. Tento typeček. Paf. Ty kokos. Yes. Preč. Preč choď. Už viem, prečo mi dal taký hit. Už viem, prečo som dostal tak od neho, že... Nie. Choďte preč odo mňa. No to si nevšímajte proste. To. Typek vedľa mňa. OK, z 5 ľudia proti mne, takže je to 1v1 a teda. What the fuck? Preto mám tak... Ja som sprostý.
Alebo že by bude toto? Nejak do. Neviem. Ale toto si určite vyberem. Twinmečko, tak si zoberieme sa toto. Tu. OK, ľudia. Krvý aim. 14. OK, tak tam asi nejdem. 1v1 ľudia. Traja ľudia. Poďme. OK, 1v1 ľudia. 1v1. Ja to môžem kašľať. Decko spalovacie.